Čaute, tu je Cool a pustíme sa hneď na ďalšiu hru z tejto epickej hry dobrodružstva Sipíka a Sipinky, alebo kapitolu. Však to je jedno. Neviem prečo, ale mierne blbne nahrávanie. Takže to je trošku špatné. Mi to kazí moje plány. Zlé bacily sa pokúšajú dostať k tvojim kamarátom a kamarátkam. Dobre, Mnohí si totiž neumeli ručičky, alebo si dávali do úst špinavé veci, čo našli na zemi. Ale ty dobre vieš, že takto môžu ľahko ochorieť a preto ich chceš uchrániť. Ja musíš bacily trafiť liečikom, ktorý má v sebe Sipík. Bacily sa nesmú dostať za Sipíka, lebo ich už nezničíš. Ak sa ti podarí prejsť cez všetkých 5 levelov, čaká ťa posledný súboj s kráľom Bacillokusom. Hra sa začne, keď klikneš na zelené tlačítko. Epický boss Bacillococcus, alebo jaký oný. Už viem, že tento pipík strieľa bielu tekutinku v predchádzajúcom let's play, alebo keď som to hral prvýkrát, tak som to nevedel. Zase to mierne seká. To stojí za to. Táto hra sa bohužiaľ... Je ten prvý level. To je ťažké všetko. Ne. A ja som zvedavý na toho bossa Bacillococcusa, alebo nejakého oného. Ja som ho tuším aj neporozumil. Tak keby to tak nesekalo, by to bolo lepšie. Ale pokúsim sa celú hru skopírovať do počítača, aby to nahrávalo z počítača a ne z CDčka. By to malo ísť plynulejšie. Alebo to je nejaká chyba na počítači, alebo popri nahrávaní to tak seká. Vidím. Nekašli mi to. Kazíš úroveň audia, ale môže za to. Keby si brala Sipíka, tak by ti nič nebylo. Máš za sebou prvý level. Pre pokračovanie v hre klikni na zelené tlačítko. Dobre, máme za sebou prvý level. A mám tu jednu dotyčnú, ktorá nebrala Sipíka, a preto teraz kašle. Všetci musíme brať Sipíka. Ja keď som to dostala, tak som to vôbec nebral. To je chyba. Teraz by ti nič nebolo. Sipík! Úplne! Dobre, zachránili sme Františka. František je mimo. A druhý je mimo. Ach jaj. Bacily zasiahli Sipíka. Nevadí, ideme znova. A Sipíka nemôžu zasiahnuť, tak to je potom iné. Takže ja keby som stále na jednej strane ochraňoval len jednu, by som to nemal prehrať vlastne. No keď ti to sekne. No tak tu seká všetko, takže... Že také 2 týždne musím počkať na nový počítač. Je pravda, že za začiatku určite let's play natáčať nebudem, to budem dretiť iba dotu. Ale potom neskôr... Nie. Áno, tu si zober to. Bacily zasiahli. Pane Bože. Možno nedaj mi život. Ježiš, ja nemám životy? Dobre, takže mi toto nevyhráme. Ja to asi urobím tak, že nechám tie deti pokapať. Potom im neskôr dáme Sipíka, takže budú v poriadku. Nič sa im nestane. Dobre. Ak bacily dosiahnu aj posledného z tvojich kamarátov... Nedosiahnu, toho jediného budem ochraňovať. Dobre, a ostatní sú už mimo, tým dáme potom neskôr Sipíka. Áno, Sipíka. Dobre, myslím si, že takto to vyhráme jednoducho. To keby sme už aj takto prehrali a uvidíme možno našeho bossa Bacillococcusa alebo jakého. Dobre, už začína byť zase táto hra nudná. Tak ale keď je to takáto epická blbosť, tak bodaj by to nudné nebolo. No a tým ostatným už nič neurobia. To je dobré. No a keď bude koniec levela, tak mám pozabíjať, alebo len ochrániť a počkať. Uvidíme. Máme času dosť. Sipíku, ďakujem, že si ma zachránil. Si môj superhrdina. Môj superhrdina je Sipík.
dotyčná osoba, ktorá so mnou nahrávala, odišla preč. Sipíku, zap všetky bacily. Áno, neboj sa, jen sa to podarí. Zachraň Sipinku. Neboj sa o Sipinku. Fú, toto je nejak nadlho. Už ma to ani nebaví. No, Sipík, vyhraj to už. Sipíku, to bolo tesné. Neboj sa, to nič nebolo. Mala si to byť. Mohla vidieť, aké to bolo tesné. Sipík to skoro nezvládol. Ja sa nezvládam so svojím kašom. No, ponebereš Sipíka. Mm. No, ježiš, to nemá konca toto? Áno, druhý level už trvá asi 5 minút. Sipíku, kedy to končí? Ja sám neviem. Takže... To bude najviacej partu. Toto asi bude na viacej partov. Ja neviem, či ich má všetkých pozabíjať, alebo čo mám robiť. Na základe jeden bacilokok. Fajn, ide ti to dobre. Ale priprav sa, bude to o niečo ťažšie. Prečo? Klikni na zelené tlačítko, ak chceš pokračovať v hre. No, ja chcem pokračovať v hre. Ja sa pozriem, jak to je už Fajn, dlhé. ide ti to dobre. Počkaj, ty buď ticho na chvíľu. Ale priprav sa, bude to o niečo ťažšie. Klikni Dobre, na zelené 6 minút, tlačítko, takže ak chceš pokračovať v hre. máme čas. Môžeme ísť na to. Myslím si, že zase nechám pokapať všetkých a zachránime jedného. Ale ja by som sa zachrániť toho chalana, ale najlepšie je najľahšie zachrániť tých krajných. Dobre, jeden je už mimo. Ďalšie je mimo. Dobre, bereme si iba tú pravú časť. A pokúsime sa zachrániť obi dvoch. Pipík, zvládneš to? Musíte veriť. Môžete napísať do komentárov, čo si myslíte, že Pipík strieka zo svojej hadičky alebo zo svojho tela. Bo to vyzerá až moc divne. To budú ľadové kocky. Sipík obsahuje ľadové kocky. Jaj, to je taká blbosť toto. Ale keby takáto blbosť nebola na YouTube, to by bolo špatné. Takéto blbosti musia byť na YouTube. To keď už tam je Minecraft. No a to už niekto vôbec na YouTube. Toto určite nikto nemá na YouTube. Iba ja. Som to skoro nezvládol. Ty vole, toto je tak epická hra. Chcel som natočiť aj Diskyta, čo by mohla byť tiež takto epická hra, ale to bolo moc ťažké a nech mi to neišlo natočiť dobre. Diskyta sa mi nehala prvý a druhý. Diskyta tam má ťažké kvízové otázky. Ale aj tak to nejde natočiť. Neviem, nejak to prestane natáčať a tak ďalej. A neviem prečo, alebo čo sa stalo. Ale ja neviem, či už toto vlastne neskončí za chvíľu nahrávanie na tomto. Lebo už mám zase neregistrovanú alebo nelegálnu verziu Bandicemu. Neviem prečo, ale skončila. Asi mi zistili na to, že som to mal eknuté alebo kreknuté. Takže už môžem zase natáčať iba 10 minút. Takže ja už tu vidím, jak tu teraz kecám a pri toto ani nenatáča. A vzhľadom na to, jak to seka, tak to asi natáča. Budem to musieť zase kreknúť, aby som mal zase na nejaký týždeň pokoj. Ach jaj. Ja som to posral. Skús to znovu. Bacily zasiahli Pipíka, čo je ABC? Zlé bacily sa pokúšajú dostať tvojim kamarátom. Aha, toto si môžete prečítať. Fú. Dobre, myslím si, že toto je všetko. Vrátime sa. Už nám aj tak končí čas, takže čaute.